30. až 31. augusta 1944 v Brne vytvárajú Einsatzkommando 13 a Einsatzkommando 14. Tieto jednotky sa stávajú jadrom skupiny Einsatzgruppe H. Po vypuknutí povstania Nemci skupinu vysielajú na Slovensko. Hlavný štáb Einsatzgruppe H v počte približne 160 zamestnancov sídli v Bratislave na adrese Palisády 42. Veliteľom Einsatzgruppe H je od 10. septembra SS Obersturmbannführer Jozef Witiska. Pod jeho kontrolu spadá 6 kománd s vlastnými veliteľmi a štábmi, spravidlá vo väčších mestách Slovenska. ZBV komando 29 v Bratislave, Sonderkommando 7A v Sednici a Ružomberku, ZBV komando 15 v Nitre, Einsatzkommando 13 v Trenčíne, Einsatzkommando 14 v Banskej Bystrici a ZBV komando 27 v Prešove. Veliteľom Einsatzkommanda 14 je SS Hauptsturmführer Georg Heuser. Úlohou Einsatzgruppe H je zhromažďovať informácie o slovenských Židoch a spolupracovníkoch povstania a podieľať sa na ich transporte a likvidácii. Po vojne spojenci Witisku zatýkajú a internujú v americkej okupačnej zóne. Pred vydaním do Československa Witiska spácha samovraždu. 6. novembra 1947 Krajský súd v Gráci ho oficiálne vyhlasuje za zosnulého. SS Jadgruppe 232 Slovakaj so značením Jozef vedie SS Obersturmführer Walter Pavlovský. Súčasťou skupiny je aj 80 Slovákov, pôvodne z Hlinkovej mládeže a Hlinkovej gardy. Úlohou Jadgruppe je viesť diverznú činnosť v tyle Červenej a rumunskej armády. S blížiacim sa koncom vojny skupinu presúvajú na Moravu. Začiatkom roka 1945 na Morave v oblasti Bizovíc a Zlína pôsobia partizáni z 1. československej brigády Jána Žižku, sovietskeho majora Murzina. ...21. augusta 1944 Murzin spolu so 7 sovietskými druhmi a 12 Slovákmi je vysadený na území ovládanom slovenskými partizánmi. Od 1. septembra je Dajan Bajanovič Murzin, sovietský dôstojník tatárskej národnosti, zástupcom veliteľa oddielu partizánov Jána Ušiaka. Už začiatkom septembra na rozkaz ukrajinského štábu partizánskych hnutí v Kieve sa má presunúť na Moravu. Oddiel rozdeľujú na dve skupiny. Veliteľmi skupín sú Murzin a Ušiak. Skupina vedená Murzinom prichádza na Moravu 29. septembra. Tej druhej pod vedením Jána Ušiaka sa podarí prebiť až v prvej polovici októbra. Zlúčenie skupín je začiatkom formovania 1. partizánskej brigády Jána Žižku na Morave. 2. novembra v lokalite Čertovho Mlyna má Ušiak v boji po zrade poranené obe ruky. Ranený je aj Murzin. Na druhý deň si v obklúčení Čeľadnej Ušiak sám berie život. 8. decembra sa Murzin stáva novým veliteľom 1. československej partizánskej brigády Jána Žižku na Morave. Hneď na to oddiel rozdeľuje do niekoľkých malých skupín, ktoré rozmiestňuje po celom území juhovýchodnej Moravy.
Súčasťou brigády je aj zhruba 60-členný oddiel Ploština, pomenovaný podľa miesta jeho pôsobenia. Počas jeho trvania sa v ňom postupne vystriedajú traja velitelia. Na jar 1945 sa darí do oddielu včleniť dvom plateným konfidentom gestapa, Oldřichovi Baťovi zo Zlína a Františkovi Machu zo Zlámance. Obaja sa 18. apríla po zbehnutí z hliadky hlásia na zlínskom gestape. Na základe ich informácií 19. apríla vyráža z Vizovického zámku, miesta sústredenia fašistov, do Ploštiny jednotka pre zvláštne učenie SS ZBV 31. Na akcii sa zúčastňuje aj špeciálna protipartizánska jednotka SS Jagdgruppe 232 s označením Jozef. Veliteľom vizovickej posádky SS ZBV číslo 31 je SS Obersturmbannführer, kriminálny komisár, nositeľ zlatého odznaku NSDAP Erich Vinecké. Sídlo komanda je od marca 1945 vo Vizoviciach na tunajšom zámku. Nacistické komando má zhruba 200 mužov, vrátane 20 psovodov Jadkomanda z Veľkých Karlovíc. Výpravu posilňujú aj o 30 gestapákov zo Zlína. Nacisti Vizovice opúšťajú v dvoch kolónach. Na Ploštinu postupujú z troch strán. Zo severu od Bretejova cez Pozdechov a z juhu od Vysokého Pole a z Drnovíc v smere od Tichova. Cestou vyháňajú obyvateľov Rúbanísk a odvádzajú ich do Ploštiny. Ešte pred príchodom Nemcov do osady sa partizáni stihli stiahnuť do blízkeho lesa pod Klášťou. Keďže pri rabovaní nemeckí vojaci objavujú domácu slivovicu, mnohí z nich sú už značne podburážení. Zadržaných počas výsluchov bijú a niektorých dokonca nútia, aby sa vyzliekli do spodnej bielizne. Výsluh je neúspešný a tak SS-áci v zlosti podpaľujú jednotlivé domy. Potom, čo v jednom z nich vybuchuje skrytá munícia, rozúrení fašisti zadržaných mužov vháňajú do horiacich domov. Tých, čo sa pokúšajú o útek, zastrelia. 19. apríla zahynulo na Ploštine celkom 24 osôb, vrátane jednej ženy. Jedným z členov partizánskej skupiny na Ploštine bol aj slovenský spisovateľ, rodák z Valašska, Ladislav Mňačko. Svoje spomienky z tohto obdobia oživil v takmer autobiografickej knihe s názvom Smrť sa volá Engelchen. V roku 1960 natočili rovnomenný slovenský televízny film Ivana Balaďu Smrť sa volá Engelchen. Krátko potom, v roku 1963, mal premiéru československý celovečerný film slovenského režiséra Jána Kádara a českého režiséra Elmara Klosa Smrť si hovorí Engelchen.